Dnes sa nepečie, dnes sa varí. Spolu s Lianou sme si pripravili bezlepkové brinzové halušky. Na tie halušky potrebuješ len dve suroviny, a to ich univerzál mix, bezlepkovú zmes a zemiaky. Veľmi jednoduché. Zemiaky si len ošupeš, nastruháš, dáš tam sol a univerzálnu bezlepkovú zmes a máš hotovo. Kým ti zovrie voda, samozrejme si urobíš slaninku, zvlášť do misky brinzu. No a tu som sa rozhodol, že vám ukážem, ako kedysi naše staré mamy, matere robili halušky. Pravda je však taká, že nemám ten haluškovač, takže nebola iná voľba. No, keď sa ti uvaria halušky v osolnej vode, kľudne aj s troškou tej vody to zmiešaš s tou brinzou, nech sú také vláčne, mňam. Halušky potom dozdobíš tou slaninkou, výpekom, čerstvou pažitkou a ani nevieš, že to je bezlepkové, vôbec tam nie je cítiť ten rozdiel. Mňam, dobrú chuť.